Kamaráti závolčanci nás pozvali na nočný prechod, ktorý zorganizovali už úctyhodný 32. krát. Tento rok vybrali trasu v lesoch nad Nitricou, okres Prievidza, v strede Vestenickej doliny. V porovnaní s predchádzajúcimi ročníkmi patrila medzi miernejšie. Do polnoci sa schádzali kamaráti v krčme Laguna v Nitrici, kde nás príjemní a ochotní majitelia za našu muziku odmenili mnohými misami omastených chlebov s cibulou, po latinsky šodronkáčmi. Hralo sa niekoľko hodín v kuse a niektorí muzikanti si už dlho tak dobre nevrzli. Tam, kde sme my tvrdí horali, ešte len začínali žiť, niektorí domorodci odchádzali z krčmy štvornožky. Ten chlapec s barlami sa kúsok od krčmy skrbáľal na zem. Alkohol je svinstvo! Presne o polnoci zavelili závolčanci štyk a potom sa celou dedinou s nami ťahal už len psí brechod a cibuľový závan prekladaný pivovými grgancami. Ešte teraz si vetrajú dedinu. Skupina, ktorá mala kvalitného vodcu, bola po príjemnej hodinovej prechádzke nočným lesom na lúke, kde sa nachádza flek Ľubín. My ostatní s vodcom amatérom sme si prechádzku o 1,5 hodiny predĺžili, ale ohník sme nakoniec našli. Gitary pri ňom zneli do rána a poslední vytrvalci šli spať ráno o 6. Máte nakopať do tej veľkej rici. Tak toto. Nepôjdem posledná. Nie, lane. 2. Noc končí čarovná a dětský sen štělkati od vaně zas nový deň. Slniečko zaleje lúčami zem, zvedavo nazrie i sen. Dobré ráno, svetlo mojich očí, dobré ráno, moja dceruška. Už o chvíľu slniečko k nám kročí, vstávaj, vstávaj, šepce do lúžka. Deň svitá nám opäť plný krásy, a ty v ňom sám budeš šťastne spať. Veľká lúč, vidno skáva hlasy, keď vetrík sa s nimi bude hrať. Páričko, ti milujú, zvláštne nočný sen, čo malú chvíľu svitne nový deň. Dobré ráno, svetlo mojich očí, dobré ráno, moja dceruška. Už o chvíľu slniečko k nám kročí, vstávaj, vstávaj, šepce do úška. Niekde v lesoch nad Nitricou musí byť ukrytá benzín pumpa s lacným benzínom. Ako inak si vysvetliť taký čulý ruch v sobotu ráno o 7, kedy sa to stupňovalo od štvorkolky po traktor. To máme za to, že sme domorodcov v krčme rušili pri sledovaní futbalu v telke. Také romantické ráno to mohlo byť.
Utekaj, lebo to nestihneš, ti vravím. Večer chceli ísť ďalej ako my. Vy ste sa prechádzali až do Kostolian. Vy ste chceli ísť vojakom na pivo. Pravda? Čo do Kostolian? My sme boli až Chalmovej, otlaky si močiť. Takého dobrého vodcu nám pridelili, kurňa. Ktorý to tu pozná, to stále. Ešte aj hlava vec, že on štítky dával po stromoch. Snídani v trávě, teď právě prostřenou, loukou ráno vzbuzenou, na půl snách hledám, po kapsáčím zaplatím, dřív než se vytratím, snídani v trávě. Ale já vám vezu dceru, proč máte tedy zamračenou tvář? Tam nad řekou mou je oblaků. Ešte sa nevie, to si spravíte veliteľa. Obľúbená čamprla. Cieľom tejto starodávnej tramskej hry je neprísť k úrazu. Lebo kto neví, jak sa špatne zbírajú vlastné zuby dolámaným a rukáma, nech sa opýta Vlada ze Špačinec. Máš TV-ho. No a čo, kapitáni, poďte sem a idete losúvať, kto ide strieľať. Pozri, Bocha nás fotí zo stoju. Alebo si strihnete. Čo ja fotím? Ja som tu čestná. Bocha. Prieman doma si dve. Á, je to tam. Keď pane mimo, tak dobre, on ide házať. Poď se pija, predvedieme. Ide házať a ty si musíš kolík strážiť, nie? Kolík? Kolík, alebo nie rukou ťuknúť. Alebo sem, to je jedno. Však oni dojdu sem. A ty ho nesmieš dopúšiť, aby ti ho sem dal, lebo ťa vyradí. A ide ďalší. Akože ono keď padne, tak si ho musí chrániť. Ale musím sa dať protest, to není v rovine. Protest sa nepríjma. Hádže protihráč a s pálkou mu ešte v lufte odrazí preč, sa ráta dvakrát. To, čo narátame palice, že on písek treba, že dobrávny robot odrazí písek preč, tak ráta odkiaľ to odkolíka, ráta 1, 2 a je to 4. Ale pozor, to sa pýta vždycky, nie že berete, neberete, to potom, to je ťažko. Dobre, vieme. Začíname! Jeden mimo. Ale najprv bola palica. Takto nemá hádať. A svojda má tu Hodil ho! Víš? Počkajte! Keď to rozúrení dám len na hrvu, tak ju uskejtaj. Však ja som chcela odpalovať, veď mi to nedovolia. Normálne tu je, ideme dál, baba. A ja môžem, nie? Ser na nič. Ty kokso, to čo je? Vítajte, kalani. To je kolík, to je kolík. Super! Pred kolíkom! A potom povedať, kto je za, aby ste to ešte potom... Všetci! Všetci ideme na pivo. Za mnou!
Áno, dôchodcovia môžu aj sedieť. No, dávaj. Porazené družstvo. Nech vás porazí, my si zebereme naše chvíličky, Víťazné družstvo si môže vybrať. Obidve. Máme dve ruky. Dobre. Z prvého výkladu si vyberáme Čierny princ plus koňak a z druhého výkladu si vyberáme Becherovku. A pre porazený tým darujeme, že sme gentlemani, darujeme túto pálku. Koriťkeva pleskla, aby som sa na nikomu vyhral. Před sebou zasáhol, poznal Moravienku krásnou a vínečkou se zlatá. Čeká slávu muzikantů, umazanou obláta, každý na novoty lásku nedokážeš vyhrát, nemůžeš chytnout pápěží. Ke slunci už hodá a na prachy se rozmetal. Svýmu slibu taky dostal.